Poďme mi vlasáčiť. Tak aký je vlastne, šedivý je? No nemá tmavé vlasy. Je to taký približne môj ročník, alebo aj Zdenky? Nie, tvoj nie. Ani môj, Zdenky. Ani Zdenky. Takže mladší. Takže je to mladší kolega. Mm-mm. Starší. No tak... Ešte starší? Áno. No to neexistuje. Také neexistuje. No. Tak ešte starší kolega, to znamená, že sa začíname správať slušne, Miško, my dvaja. Áno, áno. Začíname... No aj spisovne. Nebude to teda Ferko Kovár? No ale tak Ferko bol veľmi výraznou postavou v tej nemocnici. V nemocnici, áno, že sa objavil. Ale to je tak, že počkaj. Zľahka. Tento muž, ktorý je zo Slovenska, je tu sám a je herec, bol výraznejší v iných seriáloch, ktoré už nie sú momentálne na obrazovke. Niekedy v živote sme sa stretli? Je to také neisté, ale vraj osobne nie. To vám mrzí, tak snad dnes to napravíme. Marianko, ideš ty. Áno, poznáme tohto pána herca aj z filmovej nejakej... Aj z filmovej. Hej, hral takých tých... Takých tých? Hral takých tých kladných hrdinov. Takých tých... Čo prišlo? Kladných hrdinov, princov a kráľov. Čo? Tak zahral by si, ale nie je to ten typický princ. Dobre, tak teraz typický princ... A keby som ti dal áno, koho by si myslel? No, to ti nemôžem prezradiť. Tých by bolo. Ja by potom Maroš na mňa nenadával. Poznáme sa? Poznáte sa. No, vidíš, no. Dobre, hrali sme už spolu? Hrali? Aj v divadle? Aj? No, tak divadlo. Je no. Z Národného divadla? Z Národného nie je. Je to kolega z Novej scény? Je Nová scéna, áno. Tak tam Zdenka začínala. A my sme tiež spolu hrali? Hrali. A je trošku teda starší od nás? Je, je. Ale stále vitálny, svieži. A je vysoký? Áno. Púco. No, a som tiež myslela, že či to není Púco, mistrík. A je to Janko? A volá sa... Je to Janko a Púco a tu sa... ešte nebol. Púco tu ešte nebol, takže je to Janko mistrík. Správne, áno. Yes. Čau, Janko. Uhádli sme to. Jan Mistrík. Málo kto počul, alebo málo kto vie, teda, že Púco je vaša dlhoročná prezývka, počul to prvýkrát a málo kto vie, vy už ste to tak ako trošku reklamovali, že už že nie je prvýkrát v Inkognite, ale v prvej sérii Inkognita. Áno, ešte Vešku. Áno, keď to sú časy. Aj Zdenka, aj Maroš ešte tiež hádali. Tiež ma Zdenka s Jožom Vajdom uhádli. Áno. A ja nie som Jožo Vajda, ale nevadí. Tak tam ste boli. A pán Mistrík, málo kto o vás vie, že vy okrem toho teda, že ste výborný herec, ste výborný športovec. No tenista. Tak, výborný, to je neviem. Ako to ja, kde o vás čokoľvek čítam, tak začína sa to tenisom. Jaj, no tak to, ale to už bol náhradný šport u mňa. Ja som od detských až po vysokoškolské časy hral súťažne volejbal a basketbal. A toto nechcú písať nikde. To nechcú len písať. O tom tenise píšu. Len o tom tenise, lebo potom to už skončilo, keď som sa vrátil z Martina do Bratislavy z divadla, tak som hrával so starými pánmi takúže mestskú súťaž basketbalovú. A potom to už vyzeralo, ale tak, že vždy, keď bol tréning, tak ja som mal predstavenie. Ale vtedy začali herecké turnaje tenisové. A keď som videl, kto všetko sa tvári, že hrá tenis, ja som v živote raketu nedržal v ruke, tak som si zaplatil trénera na 10 hodín, to som mal 45 rokov, keď som prvý raz v živote chytil raketu do ruky. Strapňoval som sa tam na lokomotíve, to lietalo kdekade. A 10 hodín sa to dá vydržať. Áno, pamätám si, že sa tam vymódený Andy Hric takto postavil, zhnusene sa pozeral na mňa, ako to tam trapne hrám a povedal... Only for white. A potom, aby aj slovenský cigán tomu rozumel, tak povedal, to je len pre bielých. Vieš čo? Keby mi to povedal niekto iný, ale ty Džingis Khan spoza Uralu, prídi o rok a si to vysvetlí. A ste si spolu ťukli niekedy? Potom on si o rok vyvalil koleno, čiže 2 roky nehral a potom prišiel za mnou, či by som ho nepotrénoval. A potom sme spolu hrávali. Vy ste nedávno oslavili 80-ku, teda pri chlapoch to môžeme povedať, a zvlášť pri takto vyzerajúcich no to chlapoch. Teda. Takže spätná gratulácia. Ďakujem.
A to hovorím v súvislosti aj s tým, že vy si ešte stále chodievate zahrať, aspoň teda podľa toho, čo viem, že ano, slovo vás čítal, že 4 kilometre na tenisovom kurte sú vaše. Takto. My udržiavame nad Zvaradským ústavom jeden vo Vinohradoch jeden antukový kurt celoročne. Aj v januári tam hráme. No a stáva, ja tam ráno prídem o tej pol 8, keď niekto príde, hráme, keď nepríde, urobím kurt, zahrám si chvíľu na stene, napochodujem tie 3-4 kilometry okolo kurtu a idem domov alebo do divadla na skúšku. Ja. Ale toto, čo ste hovorili s tou 80-kou, najviac ma štve, že každý hovorí, aký krásny vek, aký čo je na 80-ke krásny? Krásny vek je 20-ka, 30-ka, 40-ka, ale 80-ka, to treba vydržať. To není nič krásne. Dobrá rýchlosť. Dobrá rýchlosť. Teraz som sa pristihol, že som ako tí slovenskí novinári, lebo vedľa mňa sedí fantastický herec a ja som sa zatiaľ pýtal iba na tenis. Čo to vaše hranie ale na javisku? No na javisku momentálne najposlednejšie hráme už teda veľmi úspešnú inscenáciu The Bodyguard, kde hrám agenta FBI, bývalého šéfa bodyguarda, ktorému pomáham pri vyšetrovaní. A vyzerá to, že je to veľmi úspešná inscenácia. No a ešte hrám momentálne pôvodnom novom slovenskom Janošíkovi, kde mi pridelili dvojrolu Pavla Dobšinského, ktorý to ako si sprevádza a zároveň aj starého terchovského učiteľa, ktorý Janošíka vyučoval. Ja som veľmi rád, že sme sa mohli takto stretnúť prvýkrát osobne naživo a zaželať vám nielen veľa úspechov, ale aj veľa krásnych ďalších filmových, televíznych, rozhlasových, seriálových a samozrejme divadelných postav. Nech sa vám darí všetko. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujem. Jan Mistrík. No a vám všetkým samozrejme ďakujeme veľmi pekne za to, že ste poslali tipy, za to, že ste nás sledovali, tak prídem aj na budúce, buďte pri tom tiež. Krásny večer. To je tvoj problém. Áno, dobre, no. Tak nič. Prepač. Že som sa vôbec obral. Uhádni rýchlo hostia. No však dobre. To. Tam by sa spievalo, tancovala by som a sa trásiem. V piatich mestách. A sa trásiem. Točím klip na maličká som, a jak to budeš točiť? Tam pri električke? Alebo pri trolejbuse budem točiť? Včera bol pondelok, išlo inkognito? Nebola včera tá chata? Tak vieš, to sa podľa kvality. Ale vraj nás idú presunúť do tej chaty. Vždy lepšie ako chatu sem. Vy budete dvaja a my dvaja. Ideme si chatovať.